Nachádzam sa v Senci, v meste, kde je vysoká koncentrácia dvoch táborov, ktoré sa moc nemajú v láske. Vodiči a chodci. V tomto videu si ukážeme pár názorných chýb a ako sa im vyvarovať. Ako figuranta do dnešného videa som si vybral viceprimátora mesta Senec Juraja Gubániho a ja budem ako zástupca vodičov. Juraj bude dnes riskovať svoj život pre vaše dobro, pracuje predsa pre ľudí. V prvom príklade ide Juraj cez prechod a je na mobile so slúchadkami. Juraj sa nikam nepozrie a skoro ho zrazím, nadávame obaja. Juraj, aj keď má nohu na prechode a má mať prednosť, je oproti autu v jednej veľkej nevýhode. Keď ho auto trafí, tak sa rozpadne na cimpr-campr. Po tejto hrozivej predstave si Juraj dáva dole slúchadka, mobil do vačku a bezpečne prejde cez prechod. Pri druhom príklade prichádzam k prechodu ja a vidím Juraja. Bliknem mu, aby vedel, že môže ísť. Keďže nechápe, na čo blikám, tak mu ešte takto pekne ukážem, že choď. Juraj sa poteší, usmeje sa, poďakuje sa a prejde so super pocitom cez prechod. Keby to chcel Juraj posunúť na úplne inú úroveň, tak tomu ešte aj pobehne, aby nezdržoval preplnenú dopravu tu v Senci. V poradí tretím, ale tým najnebezpečnejším príkladom je rodič s kočíkom, ktorý ide cez prechod. Veľakrát rodič vstupuje na priechod spoza auta alebo sa poriadne nepozrie a